Ja fakt neviem, o čo jej ide. V takej dobe len tak sa objaví. Boris Rusnak je psychopat. Tvrdí, že môj Dávid si rakovinu vymyslel. Nejde o Naďu, ide o Luciu, moju bývalú. Chýba vám. Ja som bol tiež takýto psychopat ako Boris. Dával si mi zabrať, ale na toto sa to ani zďaleka nechytá. Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.